Milé dámy, vážení páni, ak hľadáte investičný byt, ktorý vám bude spoľahlivo generovať príjem, alebo hľadáte vlastné atraktívne bývanie s jedinečným štýlom a atmosférou, mám pre vás ponuku, na ktorú ste dlho čakali. Tento štýlový dvojizbový loftový byt sa nachádza v rekonštruovanom a kvalitne udržiavanom dome z roku 1920 na 4. poschodí. Bol vybudovaný len pred 8 rokmi rekonštrukciou ateliérového priestoru a prestavbou časti podkrovia. Spodnú časť tvorí kompaktný priestor obývacej miestnosti s kuchynským kútom a oddelená kúpeľňa so sprchou a toaletou. Po schodoch z bukového dreva sa dostaneme do podkrovia, kde sa nachádza spálňa. Byt sa predáva kompletne zariadený tak, ako ho vidíte. Blízkosť k historickému centru a nezameniteľný štýl bytu sú podstatou jeho komerčného úspechu. Majitelia pri jeho prenajímaní dosiahli postavenie 5-hviezdičkového superhostiteľa a ročný príjem s 5-cifernými hodnotami. Máte záujem? Byt musíte rozhodne vidieť na vlastné oči a jeho atmosféru precítiť sami. Neváhajte ma kontaktovať. Broker Consulting. Financie, reality spolu.